Mám veľké ambiciozne ciele v podnikaní a dostal som veľmi dobré odporúčanie, že HCA má praktické tipy, ako tieto cieľe dosiahnuť a ako by uľahčiť tú cestu k dosahovaniu cieľov. Ja som pociťoval potrebu nájsť nejaké postupy, ktoré by dokázali uviesť poriadok do toho, čo doposiaľ som mal do tej firmy. Zaujalo ma obsah toho mailu, ktorý prišiel, idem si vypočuť. No a keďže keď som si vypočula všetko, ešte išla som ňom moja účtovníčka. Je veľmi priateľský, ľudia to robia takým nenásilným spôsobom. Možnosť na ten rast je fakt ako božská, keď sa človek nezaprední. Že HCA je firma, ktorá pomáha ostatným ľuďom rásť na nejakých konkrétnych príkladoch a príbehoch iných ľudí, ktorí to naozaj dokázali. Skvelý kolektív dobrých ľudí, sú to naozaj priatelia a dobrý kolektív, fakt sme kamaráti a neustále sa posúvam každý deň vpred. Každý deň zažívate niečo iné, raz ste u klienta tam, raz ste u klienta hentam. Stretávame zaujímavých ľudí, máme skvelých klientov, ktorým naozaj pomáhame v tom, aby sa im darilo. HCA Slovakia sa slovičko pomoc skloňuje takmer každý deň, pretože pomáhame iným. Fantastická partia, pri ktorej je práca poslaním. Sa mi páči to, že sme tu naozaj perfektný kolektív. Človek sa tu naozaj nikdy nenudí. HCA je presne to miesto, kde sa to naučíte, kde budete môcť iným ľuďom pomáhať a čas, ktorý strávite tejto práci, bude pre vás zábavou.